Hráme, poďme. To je ono, ideme. To je ono a dáme gól. Dobre, či bude ono. Dobre. Ráme, poď! Dáme gól! No! 1-1. Tak keď vyhráme, bude 5 bodov. Zaremizujeme Dunajské, Seru sa môžu chlapci naši oslavu. Gól! Nevadí! Hráme Nitra! Neprestávame hrať! No a gól! No! Dobrá, nevadí, dobrá. Nitra! No ešte! Dobre, výborne. Dáme gól, poďme, dáme gól! No Maro. Šopa. No. Dobrá, výborne, súvaj. Tička, no! Gól! Je to možné, do kore. Je to možné do korele tam, to nie je ani pravda. Poďme, dáme gól, poďme už, dáme gól, poďme! Daj tam gól. Kľúč po ňom do pišťale, čo spraví akú akciu. Kedy tak spraví. Kým nech hučí po ňom. Piču, nie, raz sa nevrá. Marek, gól, Marek! Nevaj, dobre, bolo výborné. Kde to dal? Majú je hlava, dáva to tam prúdke a on ide kopať. Aj odtáľ dáva kopať tento. No výborne, to je ono! Majo? Nie, to je ono!
Môžeme. Na dnešného supera sme sa pripravovali takisto ako na každého iného. Vedeli sme, že nemôžeme nič podceniť, že musíme ísť do zápasu maximálne koncentrovaní. V podstate taká taktika bola, aby sme na nich vybehli hneď od začiatku. Bolo to aj vidieť hneď za prvú minútku, dve sme mali hneď šance nejaké so zakončením. Čiže ten začiatok sme mali aktívny, potom trošku to ustalo, hrali sme niektoré veci do šírky, ktoré sme mohli hrať kolmo. A sme si to povedali v pitnej prestávke nejaké 25. minúte a hneď potom nám vyšli kolmý prechod, rýchly prechod s finálnou prihrávkou z kraja. Dali sme prvý gól a už opadla taká nejaká nervozita z hráčov a už ten zápas sme kontrolovali celý. V podstate nepustili sme do žiadnych šanci alebo takmer do ničoho supera a zaslúžene sme vyhrali. Ten výsledok hovorí za všetko.